Predstavte si africkú savanu pred viac ako 200 rokmi. Medzi stádami zebier a antilop sa pásol jedinečný tvor s modrosivou srsťou, ktorá sa na slnku trblietala. Bol to modrý koník, známy ako bluebuck. Tento majestátny druh, príbuzný dnešným koňovitým antilopám, bol bohužiaľ vyhubený európskymi osadníkmi okolo roku 1800. Zmizol skôr, ako sme ho stihli poriadne spoznať. Jeho príbeh je smutnou pripomienkou krehkosti biodiverzity. Ale čo ak by sme mohli tento príbeh napísať znova? V ére pokročilej genetiky a biotechnológií sa objavuje myšlienka de-extinkcie, vzkriesenia vyhnutých druhov. A bluebuck sa stal jedným z kandidátov tohto ambiciózneho projektu. Cieľom nie je vytvoriť presnú kópiu pôvodného zvieraťa. To je s dnešnou technológiou prakticky nemožné, pretože nemáme k dispozícii kompletnú a nepoškodenú DNA. Projekt sa zameriava na vytvorenie tzv. Proxy druhu. Vedci plánujú použiť genóm najbližšieho žijúceho príbuzného, ktorým je antilopa konská. Pomocou nástrojov na úpravu génov, ako je CRISPR, by mohli upraviť DNA embria antilopy konskej tak, aby obsahovalo kľúčové gény zodpovedné za charakteristické črty bluebucka, napríklad jeho unikátnu farbu srsti a možno aj ďalšie fyzické vlastnosti. Výsledkom by nebol 100% bluebuck, ale veľmi podobný tvor, ktorý by mohol zaujať jeho ekologickú niku. Proces je však neuveriteľne zložitý. Najprv musia vedci získať a zmapovať DNA zo zachovaných múzejných exemplárov bluebucka. Táto stará DNA je často fragmentovaná a poškodená. Potom musia identifikovať presné gény, ktoré odlišovali bluebucka od jeho príbuzných. Následne prichádza na rad samotná úprava genómu v laboratóriu a náročný proces vytvorenia životaschopného embria, jeho vloženie do náhradnej matky, samice antilopy konskej, a úspešné donosenie a pôrod. Každý z týchto krokov predstavuje obrovskú vedeckú výzvu. Myšlienka de-extinkcie však vyvoláva aj dôležité etické otázky. Mali by sme sa hrať na Boha? Nie je lepšie sústrediť naše zdroje na záchranu tisícov druhov, ktoré sú na pokraji vyhnutia práve teraz? Ak by sme aj vzkriesili bluebucka, kam by sme ho umiestnili? Ekosystémy sa za posledných 200 rokov dramaticky zmenili. Mal by dostatok potravy a priestoru? Nebol by náchylný na nové choroby? Zástancovia argumentujú, že de-extinkcia nie je len o náprave minulých chýb. Technológie vyvinuté pre tieto projekty by mohli pomôcť zachrániť súčasné ohrozené druhy. Napríklad by sme mohli zvýšiť genetickú diverzitu v malých populáciách a urobiť ich odolnejšími. Okrem toho by návrat kľúčových druhov mohol pomôcť obnoviť poškodené ekosystémy. Príbeh bluebucka je fascinujúcou križovatkou vedy, histórie a etiky. Zatiaľ je to viac vízia a plán než realita. Neexistuje žiadny klonovaný bluebuck. Ale tento projekt nám kladie zásadnú otázku. Ak máme môcť napraviť niektoré z našich najväčších ekologických chýb, aká je naša zodpovednosť? Odpoveď nie je jednoduchá, ale cesta k nej posúva hranice toho, čo považujeme za možné v ochrane prírody. Projekt de-extinkcie modrej antilopy otvára zložité etické otázky. Je správne investovať milióny dolárov do oživenia jedného druhu, keď tisíce iných sú na pokraji vyhynutia a potrebujú akútnu ochranu? Nevytvára to nebezpečný precedens, akýsi morálny hazard, ktorý by mohol znížiť naliehavosť ochrany súčasnej biodiverzity s myšlienkou, že vyhynutie sa dá jednoducho vrátiť späť? Okrem toho, samotný koncept priviesť späť je zavádzajúci. Nebude to skutočná modrá antilopa. Vedci plánujú použiť genetický materiál a ako náhradnú matku príbuzný druh antilopy. Výsledkom bude hybrid, genetická aproximácia. Šra bude niesť gény modrej antilopy, ale nebude s ňou identická. Bude to skôr moderná interpretácia než verná kópia. A čo je najdôležitejšie, kam by sme ju vypustili? Ekosystém Fimbos v Južnej Afrike, kde kedysi žila, sa za posledných 200 rokov dramaticky zmenil. Zmenilo sa zloženie rastlín, ktoré boli jej potravou, a možno aj prítomnosť predátorov. Vypustiť takto vytvorené zviera do prostredia, na ktoré už nie je adaptované, by sa mohlo rovnať jeho odsúdeniu na smrť. Nemala by naučené správanie, ktoré sa odovzdáva z generácie na generáciu.
Deextinkcia je fascinujúci vedecký experiment, ktorý posúva hranice genetického inžinierstva. Musíme si však úprimne položiť otázku, či je to skutočne ochrana prírody, alebo skôr uspokojenie ľudskej túžby napraviť minulé chyby bez dôkladného zváženia všetkých ekologických a etických dôsledkov.